V sobotu 18. mája si v Bielom kostole pripomenuli 780. výročie prvej písomnej zmienky o obci. Dnes vlastne máme oficiálne oslavy našeho 780. výročia prvej zmienky. Ja som veľmi hrdá na to, že tu máme veľmi usilovných ľudí, veľmi zaujímavých ľudí, ktorým sme dnes dávali aj ocenenia. Spolupráca medzi obcami je dôležitý nástroj pre posilnenie regionálnych väzieb a rozvoj lokálnych komunít. V najbližšom období plánujú v Bielom kostole významný projekt s družobnou obcou Šidbožice. Teď máme společný projekt přeshraniční spolupráce, takže tam vlastně rozvíjíme to, co naše obce spojuje, a to je skoro 50 let družby naší obce Šidbořice s Bělým kostolem. Naše zahrádkářské svazy a vinaři drží tuto družbu. Myslím, že obce na území Trnavského okresu, ale môžem povedať, že aj od Skalice po Veľký Meder, tak sa rozprestiela náš Trnavský kraj, spolupracujú veľmi dobre a dnes ste mali možnosť aj vidieť práve na tejto oslave, že prídu a navzájom si vlastne tieto svoje akcie podporia aj starostky z iných dedín. Viac sa o Bielom kostole dozviete vo vlastivednej monografii. Vzniklo naozaj, myslím si, veľmi zaujímavé dielo, ktoré Bielokostolčanom, ale aj ľuďom, ktorých zaujíma z okolia história tejto obce, dáva naozaj veľmi pekný prehľad o tom, čo tu v obci bolo, ako sa obec vyvíjala. Spokojnosť vidno aj na rastúcom počte obyvateľov. Za posledných 6 rokov vlastne sa nám obec rozrastla z tých 1340 obyvateľov na 2700, čiže sme tu tak pomer stará a nová časť. Väčšinou sú to mladé rodiny s deťmi a áno, pociťujeme aj my tento silný nápor. O slávnostný program sa postarali deti z materskej školy a novootvorenej základnej školy, ako aj členovia detského folklórneho súboru Bielokostolanček. Zaspievali aj deti z družobnej obce Šidbožice a vystúpilo sláčikové kvarteto Adventure Strings. By som chcel popriať prvom rade ľuďom Božie požehnanie. Tam, kde je Božie požehnanie, tam je všetko. Čiže pokoj, zdravie, súdržnosť, aby aj vzájomné vzťahy boli poznačené takou dobrotou a láskou. Myslím, že tieto hodnoty tak chýbajú niekedy ľuďom a zároveň je to, čo človek najviac potrebuje. V blízkej budúcnosti obec čakajú veľké investičné zámery. Ide o rozšírenie materskej školy o 4 triedy, výstavbu telocvične, multifunkčné ihriska či rekonštrukciu budovy, ktorá bude slúžiť pre záujmové združenia. Simona Novánska, Mestská televízia Trnava.